Stalo sa už dobrou tradíciou, že na začiatku nového roka sa stretávame s našimi partnermi, prednášateľmi, pedagógmi a tými, s ktorými naplňame naše aktivity, aby sme zhodnotili uplynulý rok a porozprávali sa o našich úspechoch, ale aj problémoch a nedostatkoch, ako aj zámeroch a úlohách v nastávajúcom období. Nebude to inak ani dnes. Napriek tomu je dnešné rozšírené zasadnutie Rady pobočky Akadémie vzdelávania výnimočné. Výnimočné predovšetkým tým, že v minulom roku Akadémia vzdelávania oslávila 55. výročie svojho vzniku. Srdečne vítam na slávnostnom zasadnutí Rady pobočky Akadémie vzdelávania docenta inžiniera Milana Murgaša, kandidáta vied, predsedu Banskobystrického samosprávneho kraja. Sme radi, vážený pán predseda, že vás dnešný bohatý pracovný program v okrese Rimavská Sobota vrcholí práve na našom zasadnutí. Keď som mal rok, začal som myslieť a mám na to prvé spomienky. Bolo to hrozné, keď človek začne myslieť. Tak som dúmal nad tým, že čo sa pred rokom také vážne stalo, pred tým, ako som sa narodil. Dlho som nevedel na to prísť. Až v Lani, keď sme oslavovali 55. výročie založenia Akadémie vzdelávania, tak som prišiel na to, že však pred rokom, ako som sa narodil, sa narodila Akadémia vzdelávania. To je fantastická vec. Naozaj je to tak, 55 rokov, to je taký vek, že niektorí ľudia nedokážu zmúdrieť za 55 rokov, niektorí za 55 rokov ohlúpnú, a potom je to tá skupina, ktorá je tu teraz, ktorá zmúdrie za 55 rokov. Dovoľte, aby som pripil poprvé na Akadémiu vzdelávania ako na inštitúciu, pretože sa dožila krásneho mužného veku 55 rokov, to sa stalo len. Po druhé, dovoľte, aby som pripil na všetkých profesionálnych zamestnancov tu v pobočke v Akadémii v Rimavskej Sobote pod vedením pána inžiniera Majera, riaditeľa pobočky, ktorý, myslím si, dáva srdce do našej inštitúcie a je oddaný cieľom, ktoré spoločne zdieľame. Po tretie chcem pripiť všetkým volontérom, dobrovoľníkom, lektorom, ktorí robia tie krásne veci vo vzdelávaní dospelých a pracujú v Akadémii vzdelávania. Po štvrté chcem pripiť všetkým vám, sympatizantom, aby ste nám naďalej držali palce a aby ste nás podporovali tam, kde je to možné, pretože myslím si, že slovenský národ si zaslúži, aby sa mohol vzdelávať a aby očakala lepšia budúcnosť a lepšia budúcnosť bez vzdelania jednoducho v modernom globálnom svete neexistuje. Na zdravie, veľa úspechov. No, naša pobočka v Rimavskej Sobote je jednou z pobočiek, ktoré pôsobia v Banskobystrickom samosprávnom kraji. Čo sa týka spolupráce, môžem hodnotiť spoluprácu s vyšším územným celkom veľmi kladne, nakoľko aj pán župan, predseda Banskobystrického kraja, pán docent Murgaš, je viceprezidentom Akadémie vzdelávania a zároveň má blízky vzťah k nášmu okresu, k nášmu regiónu. Teda musíme pracovať, ale zároveň myslím, že nám to, čo teda môže v jeho moci, čo je teda môže nám pomôcť, tak aj spĺňať. Samozrejme,
že Banskobystrický samosprávny kraj má záujem na tom, aby tu pôsobila kvalifikovaná pracovná sila. Preto si myslím, že hlavne v tomto regióne, ktorý má problémy s nezamestnanosťou, je Akadémia vzdelávania významným prvkom, ktorý prináša ľuďom vzdelanie, prináša im rekvalifikáciu a preto je dôležité, že tu takáto inštitúcia existuje.